Dobrý deň, dušičky moje zlaté. Vítam vás pri dnešnom krátkom videu z osečkárne rezáčky New Holland FR 4H Cruise 780 či 760, Boh zná, ani neviem, na čom jazdím. A robíme spolduel kukuričky siláže pre lesnú zver. Som tu len sám s rezáčkou. Partia tu není naša. Máme piatoček. Posledná fúrka, flígel. Dokosím. Ešte tých policajtov tam, čo som povynechával, budem musieť spratať, rozfúkať po zemi. Ostane sa, že mi trošku ručka ujde. A ako hovorím, posledná fúrka pre dnešný deň, lebo 2 vaky sme už spravili a už to nemajú kde dávať, takže v pondelok budeme pokračovať, že v pondelok toto dozbieram, dorežem a sa to zavezie do Skalice, lebo budeme pokračovať v Skalici. Takže tak. Neviem, prečo mi to nejde teraz, keď mám kameru na hlave. Či mám trému, či aký fras. Ale keď som bez kamery išiel, tá fajne mi to išlo. Tančia tam. Ide von, či neide? To nechoď mi tu pod rezačku, co ideš, Bambi. Ľufu doprava. Musím si to zrovnať, lebo tam mi riadok uchádza. Že by som to dorovnal. Máme 10-riadkový kemper za touto rezáčkou, 7,5 metra záber. Teraz nemôžem rozprávať. Takže dúfam, že také krátke videjko sa vám páčilo, aj keď neviem o čom kecam, ale kecam. Ale ne. Viete, čo robíme? Kukuričnú siláž pre lesnú zver, objemové krmivo. Táto rezánka sa dáva do vaku, do rukava igelitového alebo gumenného. A ono tá rezánka bez prístupu vzduchu, ono to tam zakvasí a vyfermentuje a vznikne z toho siláž kukuričná. Veľmi dobré objemové krmivo. Ešte lepšie ako na jame, lebo na jame musíte to veľmi dobre pošľapať, aby tam nebol vzduch, lebo keď je to slabo ušľapané, tak uvalcované,
tak vám to splesne a kvalita tohto krmiva ide dole. A jedna výhoda v tom rukáve, že nevzniká taká škoda, že to nesplesne tak. Či? Dobre som to povedal, neviem. Asi jej. Ale zase jedna nevýhoda, že nie je také hodinové spracovanie, lebo ten vakovač nestíha toľko spratať ako na jame. Ale na jame, keď máte dva valce, ako dva traktory s valcami a jeden rozhrňač, tak ide to celkom fajne. Tu čo máme nič, burinu. Takže máme ukončené. Už viac nechce, lebo už sa viac nezmestí do vaku. Už sa nezmestí viac do vaku, ale idem rozfúkať ešte týchto policajtov tu na, čo som vynechal. Lebo mi ruka ušla. Ospravedlňujem sa za to. Stane sa. Aj majster tesar sa utne, len škoda, že ja ešte majster nesom tej sečkárne. Lebo dneska robím prvýkrát siláže, kukuricu režem, lebo už som rezal s pick-upom z riadku, tak to je jednoduchšie, lebo nemusíte dávať taký pozor ako tu na tejto kukurici a najhoršie je to pri prekašaní. Ale zvládli sme to nejako. Vedúci mi pomohol, lebo ma bol zaučiť ešte. Lebo radšej som mu povedal, najma zaučí, jak mám vystrojiť aj ako kokocinu. S prepáčením za výraz. Lebo to nie je mašina za 5 €, aj keď je to New Holland. Na to, že je to New Holland, tak je to celkom dobrá rezačka. Vypneme rezanie, poskladáme komín. Dobre. Poskladáme kemper a Firon na dneska, ľudia. Dúfam, že budete mať dačo z toho, čo som vám tu pokecal. Dobre, sadlo zdvihneme do hora, do ľuftu. Opa. No i tak, ľudia, my môžeme sa presunúť na družstvo i Firon. Takže tak, ďakujem vám, ľudia, za vašu pozornosť a dúfam, že toto, čo som vám obkecal, takže sa vám to páčilo a že vám to dalo aj niečo do života. Dúfajme. Takže ďakujem vám za vašu pozornosť. Majte sa, dovidenia, čaute, auf Wiedersehen. Môže v pondelok sa vidíme pri ďalšom videu. Uvidím, jak mi to tam pôjde.